Dobrý deň, tak opäť vás veľmi rád vítam pri našom podcaste 24 podcast, podcast televízie JOJ. Prinášame si ďalšiu veľmi zaujímavú tému, myslím si, že vás to bude naozaj zaujímať práve preto, aj aký hosť k tejto téme bude hovoriť, Sandra Polovková, občianske združenie Postbellum. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Som rád, že ste prišli a tá téma súvisí opäť s vojnovým konfliktom na Ukrajine. A vy sa venujete takej činnosti, o ktorej, ak by som vás videl prvýkrát a mal by som si tipnúť, že čomu sa vaše občianske združenie momentálne venuje, už možno mesiac, dva, tak by som to neohádol. Lebo vy momentálne vašou náplňou je zháňať v rámci celého Slovenska a neviem si predstaviť ešte, kde všade, neprestrelné vesty, balistickú ochranu, aj helmy pre mužov a ženy, ktoré bojujú na ukrajinskom bojsku a toto ste si vy vzali momentálne ako úlohu číslo 1. Povedzte mi, ako ste k tomuto prišli? No, ono je to tretí týždeň, ktorý sa venujeme tejto aktivite. Celkovo v Postbellum si stále možno pripomíname a stále sa prekvapujeme, že naozaj, že čo riešime, že je to úplne že nepredstaviteľné a 3 týždne dozadu by sme si to určite nepredstavovali, že sa naše aktivity vlastne zmobilizujú k pomoci Ukrajine a práve v tejto forme pomoci, ktorá je veľmi nevyhnutná, je nedostatočná a denne sa na nás obracajú množstvo aj teda jednotlivcov, ktorí zháňajú tento ochranný materiál. Ono celkovo v Postbellum, ako v našich aktivitách, ktoré teda funguje na Slovensku už 10 rokov, tak sa nevenujeme úplne príjemným a pozitívnym témam. Venujeme sa primárne teda 20. storočiu skutočným príbehom ľudí, ktorí prežili vojnu, ktorí prežili komunistický režim, ktorí prežili obdobie nedemokracie a boli perzekvovaní mnohokrát, teda boli v situáciách, kedy im skutočne išlo o život. Čiže aj ja sama som sa stretla s mnohými, s desiatkami ľudí, ktorí prežili holokaust, ktorých príbehy sme zaznamenávali pre ďalšie generácie a stále zaznamenávame s cieľom, aby sa minulosť neopakovala. Avšak aktuálne sme v situácii, kedy hneď na našich hraniciach vypukol vojenský konflikt, kedy skutočne sa píšu príbehy 21. storočia. Nepredstavovali sme si a samozrejme, že ide nám výrazne o to, aby nastal opäť mier, ale nie je to v našich silách. A čo je aktuálne v našich silách je to, že môžeme a dokážeme pomáhať prostredníctvom ochranného materiálu. Ako ste spomenuli, sú to nepriestrelné vesty, sú to prilby, je to špeciálny zdravotnícky materiál, ktorý sa používa teda priamo v bojových zónach, kedy ide napríklad o turnikety, čo sú škrtidlá. Je to celkovo slovník, ktorý sme ešte pred 3 týždňami neovládali. Teda naozaj aj to slovenské Postbellum tvoria primárne ženy, čo je trošku iné než v českom Postbellum. Tak, to je vlastne to vaša sesterská alebo zakladajúca organizácia. Áno. Je to zakladajúce. Už 20 rokov, áno? Áno. Vlastne české Postbellum ako nezisková organizácia alebo občiansky prospešná spoločnosť vznikla pred 20 rokmi a pred tými 10 založila občianske združenie na Slovensku práve s ohľadom na to, že tá naša moderná história je spoločná aj vzhľadom na Československú republiku a vlastne fungujeme ale ako dve samostatné organizácie s tým, že máme niektoré aktivity spoločné. Úplne najdominantnejšie je ten archív Pamäť národa. A teraz poďme konkrétne k vojnovému konfliktu na Ukrajine a k tomu materiálu, ktorý momentálne zhráňate. Neviem, akým spôsobom, ako sa vy k tomu dostávate. A potom mi ešte dovysvetlite, že ako vám vznikla tá myšlienka, že budú to nepriestrelné vesty a tie helmy.
Ja možno teda začnem tým, ako ste ukončili tú otázku. Ak som teraz spomenula, že na Slovensku to občianske združenie založili vlastne naši českí kolegovia Mikuláš Kroupa, Jan Polovček a ďalší, tak takto v roku 2020 sme založili ďalšie občianske združenie Postbellum na Ukrajine. Čiže my sme mali priamo kontakt s ľuďmi, ktorí teda sa snažili dokumentovať príbehy 20. storočia, ale snažili sa aj pomáhať už teda v krajine, ktorá bola čiastočne okupovaná. Pred 8 rokmi už vznikol vojenský konflikt, z ktorého agresorom bolo Rusko. Čiže v roku 2020 vzniklo ukrajinské Postbellum, s ktorými najmä teda české Postbellum je veľmi v kontakte. A oni už avizovali, že budú potrebovať určite pomoc. Čiže Česi zareagovali veľmi promptne a ešte pred vypuknutím ozbrojeného konfliktu začali zbierať peniaze v Českej republike, vyhlásili verejnú teda zbierku, kde ľudia mohli prispieť. Za veľmi krátky čas vlastne vyzbierali celkom veľa peniazy. Ono aktuálne je to v prepočte už 7 miliónov eur, ktorými teda pomáhajú aj nám v nákupe, lebo my sme toľko peňazí žiaľ zatiaľ nevyzbierali, aj keď tá zbierka sa celkom drží a stále vlastne rastie. No a začali vlastne hľadať riešenie. Najskôr boli v kontakte s ďalšou ukrajinskou NGO, neziskovkou, ktorá zabezpečovala vôbec tie požiadavky a to, aby sa ten materiál, ktorý sa začal nakupovať, dostal na tie správne miesta. Tam sú rôzne. Išlo o tie neprestrelné vesty, helmy a tú balistiku, ako balistickú ochranu. Balistickú ochranu, balistiku nenakupujeme v žiadnom prípade. Všetko je to ochranný materiál, ale potrebuje spĺňať už rôzne ochranné limity, keďže naozaj to nie je nejaká hra. Rôzne máte k dispozícii vesty aj v army shopoch, ktoré ale nespĺňajú úplne tie levely ochrany. Čiže začal sa vlastne rozširovať tím, lebo u nás nikto v tom týme nebol ani v Čechách, ani na Slovensku znali týchto informácií, čiže máme odborných konzultantov, tak ako v Čechách, tak aj na Slovensku. Možno prejdem teda k tomu, že ako sme sa k tomu pripojili my, lebo Česi teda začali ešte, ono to bolo asi deň pred vypuknutím konfliktu, začali zbierkou a následne začali zháňať ten ochranný materiál a zdravotnícky materiál. Po približne, ono to vypuklo vo štvrtok, piatok, sobota, tak v sobotu mi volal český riaditeľ pán Polovček s tým, že ono to začína vyzerať tak, že z toho českého trhu sa postupne vykupuje všetok materiál práve českým Postbellum a teda sa ma spýtoval, že či by sme si vedeli predstaviť, že sa do toho zapojíme. S tým, že my sme v tom čase nemali von žiadnu verejnú zbierku. A ani žiadne vedomosti o tom. Ešte žiadne stále vedomosti. Ešte stále ste vedeli len, že vojak má na sebe nejakú ochranu. Volá sa to vesta. Potom prišiel k tomu tá prídavné meno, tá nepriestrelná vesta, predpokladám. A potom je tam tá helma. A tá helma je nejaké má stupne ochrany. 3, aj 4, tá vesta. 5, 6, ono. A tak ďalej. A vy ste vlastne si tu v Bratislave povedali, že dobre, tak ideme sa zaujímať týmto materiálom. Ono to malo skôr akože, že najskôr tie kroky, že sme zisťovali, že keďže už ten konflikt pretrvával, stále k nám chodili hrozivé teda informácie o tom, čo sa na Ukrajine deje. Vedeli sme, že už teda existuje množstvo organizácií, ktoré zabezpečujú humanitárnu pomoc, pomáhajú utečencom na hraniciach, pomáhajú im adaptovať sa potom následne v slovenskom prostredí. Čiže úplne ten prvý krok bol, že sme sa snažili zistiť, či sa niekto venuje už v tejto situácii alebo v tom čase práve pomoci aj v prostredníctvom týchto ochranných pomôcok. Prišli sme na to, že sa tomu nikto nevenuje, čiže sme začali vlastne komunikovať s českým Postbellum, že ako postupovať ďalej, keď už mali to niekoľko dňové. Ten modus operandi za tých krátky čas, ktorý získali. To bolo necelých 24 hodín, čo sme sa my tomu začali vlastne akože s tým vôbec zapodievať. A kedy sme povedali to výsledné slovo, že ideme teda do toho a že ideme pomáhať aj týmto spôsobom s tým, že vlastne za tých pár dní české Postbellum získalo to krátke know-how a
začali nás vlastne inštruovať a my sme si následne museli hľadať cestu, čo je úplne že kľúčové, tak tým, že ide o materiál, ktorý teda je ochranný, ktorý sa potrebuje dostať primárne ľuďom, ktorí sú už v tých bojových zónach, tak a samozrejme je to neúplne bezpečné dostávať vôbec tento materiál na územie aby Ukrajiny. Aby tam aj došiel, hej, samozrejme. Keď aby sa dostal do správnych rúk. Čiže tie kroky, ktoré sme my následne vytvorili, bolo to, že sme kontaktovali ukrajinskú ambasádu na Slovensku, presne tak, ako to urobili českí kolegovia, ktorí sú vlastne v dennodennom kontakte s českou ambasádou, alebo teda s ukrajinskou ambasádou v Českej republike. A čiže vytvorili sme si tam kontakty a teraz tá spolupráca, respektíve hneď ako sme sa do toho zapojili od toho pondelka, začala prebiehať spôsobom, že my dostávame od vojenských ataše z ukrajinskej ambasády informácie alebo teda požiadavky, že čo konkrétne potrebujú. Tým, kusy že... a tak ďalej. Áno, tie kusy sú úplne že šialené. Sú to tisícky. My posledná sme radi, objednávka keď... alebo posledná taká požiadavka, o akých sumách, o akých počtoch hovorí, čo sa týka týchto neprestrelných väst. A to sú komplety, dá sa povedať. 10 tisíc. No, ale potom je otázne, že čo máte na tom trhu. Áno, či to čiže, viete zosumarizovať. Čiže my sme už aj v situácii, že nakupujeme, alebo tá vesta, okrem toho, že teda... To si povieme, čo to obnáša tá vesta, ale teraz to sú 10 tisíc. To znamená, že znova tá posledná informácia z toho ukrajinského frontu prišla cez týchto ataše vojenských AK. Len pre obraznosť. Stále sú úplne najžiadanejším materiálom nepriestrelné vesty, helmy, ktoré teda ešte možno k tej logistike, tak my to nakupujeme, čo sa nám teda podarí nakúpiť, len možno pre obraz, tak my sme za necelé 3 týždne, ktoré sa venujeme aj tejto forme pomoci minuli už približne 600 tisíc eur, čo za materiál, ktorý teda hneď ako je dodaný, on je dodávaný už potom do špeciálnych skladov priamo k ukrajinskej ambasáde a odtiaľ je logisticky vlastne vládnymi konvojmi prevážaný na Ukrajinu, kde teda zo skladov ide priamo k ukrajinskej armáde a k teritoriálnym ochranným jednotkám. Čiže vlastne takto sa zabezpečujeme vôbec logistiku, aj to, aby sa ten materiál naozaj dostal do tých správnych rúk. A nakupujeme nielen nepriestrelné vesty a prílby sú úplne že nedostatkový tovar. Ešte tie vesty sa nám podarilo už niekoľko stoviek zohnať. České pozbelum vlastne prišlo do situácie, že je nakontaktované na výrobcu alebo výrobcov nepriestrelných viest a tých jednotlivých častí viest a denne sa vyrábajú už konkrétne na základe objednávky postbolom v Čechách vesty pre takže Ukrajincov. Takže už ste aj zadavateľom konkrétne výroby týchto viest. Áno, České postbolom, my nie sme v tej situácii. A teda České postbolom podobne ako my dostáva tiež z veľvyslanectva denne alebo niekoľkokrát do týždňa tie aktualizované požiadavky. Lebo... Dobre, takže... To sú vesty. A teraz nie sú to len tie vesty. Áno, kde to nakupujete na Slovensku, môžete povedať, či sú to špecializované obchody, alebo sú na to konkrétne firmy, ktoré vám to dodávajú. A potom si povieme vlastne, čo nakupujete. Lebo predpokladám, že tá vesta sa skladá z viacerých súčastí. Okrem niečo tá vesta tvorí nejaká látka, ktorá je zošita do nejakého tvaru, no a potom do toho niečo vkladáte. Takže asi zrejme aj o toto sa zaujímate. Aj toto je predmetom vášho záujmu kúpiť. Ano, a opäť no, ste sa k tomu dostali nejakým spôsobom ako ženy, ktoré nevedia vôbec o tom, čo tá vesta je a čo to vo vnútri má. Takže povedzte mi, kde to nakupujete a povedzte tie súčasti vlastne. Možno poviem ešte, ako sa sformoval ten pomocný tím, nazvime ho, ktorý tvoria dobrovoľníci, lebo nie sme to len my a nie len ja priamo, ale teda v zápätí, ako sme sa rozhodli pre túto formu pomoci, tak sme oslovili niekoľkých ľudí, ktorí, alebo jednoducho dali sme tú ponuku, že hľadáme ľudí, ktorí nám pomôžu s touto formou pomoci. Čiže už pôvodne z tých dvoch žien v tom postbellum týme, ktoré
teda okrem mňa je to ešte kolegyňa Vanda Hlaváčková, ktorá má primárne na starosti komunikáciu a vôbec fundraisingovú časť celej tejto zbierky, tak sa pridala ďalšia žena, ktorá realizuje nákupy a našťastie sa nám podarilo získať odborného konzultanta, ktorý teda má vôbec celkovo všetko, čo je spojené s vojnou, ako nejakú formu hobby a záujmu, že sa zaujíma. Čiže prehľadajte znalosti. A má absolútny prehľad. Čiže a rozumie všetkému, čo sa týka balistickej ochrany, čo my sme do ešte vlastne pár týždňov dozadu netušili, že o čo ide. Ako ste teda išli kúpiť prvé vesty? Kde ste išli kúpiť? No, vďaka, že máme tohto konzultanta, lebo tento konzultant sa v tom slovenskom trhu, ani len v slovenskom, orientuje na 100 a viac percent, čiže má aj úplne vytvorené kontakty na predajcov, ktorí sa tomu venujú, sú to overené kontakty, čiže sa nám nestane, že by sme napríklad oslovili nejaký obchodca, alebo zatiaľ sa to nestalo, ktorý by bol napríklad proti Ukrajine, alebo že by mal jednoducho názory, ktoré by úplne s nami neboli stotožnené, alebo by mali nejaký dezinformačný podton. Čiže nakupujeme u overených dodávateľov, ktorých nám vlastne sprostredkúva tento náš odborný konzultant, ktorý je úplne kľúčovým článkom celej tejto našej práce v tom zmysle, že rozumie od začiatku, že čo tá nepriestrelná vesta musí obsahovať. Orientuje sa v tom trhu, čiže dokáže detekovať, či napríklad aktuálne ponuky od tých dodávateľov nie sú prestrelené finančne, či sa nemôže jednať o nejaký možno podvrh, lebo aj to sa stáva už v aktuálnej situácii. Jednoducho ľudia zneužívajú asi akúkoľvek situáciu aj v negatívne nejaké aktivity. No a na základe vlastne tejto konzultácie odbornej s týmto človekom sme v kontakte neustále, denne, tak môžeme realizovať objednávky a potom logistické prevozy. Takže on vám zabezpečuje toho dodávateľa. Áno, on vám povie, alebo respektíve vy kontaktujete nejaký obchod s vojenským materiálom alebo s takým materiálom pre civilistov dostupných, ktorý má napríklad takéto ochranné prostriedky? Ono je fakt, že na Slovensku týchto špecializovaných obchodov nie je na stovky, ale je to pár kusov vlastne týchto obchodov a dodávateľov, čiže a overených, čiže my sme s nimi od prvého momentu, ako sme povedali, že do toho ideme, tak sme s nimi v kontakte. Oni už teda predbežne vedia, že minimálne o nepriestrelné vesty a prílby máme záujem. Čiže nás aj kontaktujú, alebo jednoducho už aj zháňajú ten tovar zo zahraničia a riešime, že ako ho čo najrýchlejšie dostať k nám a následne na Ukrajinu. A potom sa k nám dostávajú aj rôzne akože informácie, že ako by mohli ľudia pomôcť zo zahraničia. To sa snažíme potom vyhodnocovať, či je to vôbec logisticky možné, či to náhodou nie je nejaká forma podvrhu. Čiže to sú veci, ktoré vlastne riešime úplne že dennodenne. A sme radi, keď príde k objednávkam, lebo mnohokrát sa stane aj to, že ako som teda povedala, nie sú to len vesty, sú to prílby, sú to plynové masky, sú to turnikety, teda tie škrtidlá, je to obuv, ktorá je vlastne požiarnická obuv, je to taká, že vojenská lekárnička prvej pomoci, ktorá teda už obsahuje materiál, ktorý bežne nenájdeme v tej lekárničke, ktorú poznáme, ale sú to práve už vlastne nástroje alebo materiál na zastavenie krvácania po strelnej rane a tak ďalej, že to sú úplne ako keby iné formy alebo iný obsah tej lekárničky. Sú to rôzne taktické vojenské batohy, okuliare a podobne, čiže toto všetko vlastne my zháňame. A to všetko vykupujete? Snažíme sa to vykupovať. Za tie 3 týždne naozaj, že 600 000 eur je viac ako náš celkovoročný budget s aktivitami, ktorých teda nerobíme úplne málo aj v bežnom živote, ale vlastne naozaj, že je to aj drahý materiál, preto ešte možno aj takto by som vyzvala ľudí, aby nám pomohli možno v zbierke a nájdu vlastne všetky informácie na stránke pomôžmeukrajine.sk.
Aktuálne máme vyzbieraných okolo 120 000 eur, ktoré sú už minuté dávno a vlastne vďaka zbierke z Českého Postbelum sa nám darí nakupovať ešte ďalej. A ten kanál, ktorý máte, tak pre vás je momentálne dôležitá tá finančná pomoc, áno, lebo tieto už logistické zabezpečovacie a máte konzultanta, odborníka a už viete presne, čo chcete kupovať. A teraz poďme k tomu. Povedzte, opíšte mi vlastne tú vestu, lebo predpokladám, že sú možné dostupné nejaké takéto vesty, ktoré ale nesplňajú to, čo potrebujete. Takže čo nakupujete, tie prvky toho, z čoho sa tá vesta skladá, aby posluchači vedeli presne, čo je tá druhá podstatná zložka tej vesty, ktoré taktiež vykupujete. No, sú to nosiče a pláty primárne. Takže do laickej reči. Nosiče. Lebo vy už ste odborníčka, už ste sa za to za tie tri alebo ten týždeň, tri týždne naučila, že sa venujete vestám, už ste odborníčka teda, tak povedzte. Vôbec nie. Aj určite to má ešte viac tých elementov, samozrejme. Ale pre mňa sú že najdôležitejšie že nosiče a tie pláty, ktoré teda my tým, že komunikujeme priamo s ambasádou a ide to priamo ľuďom v boji, tak musí to spĺňať ten level ochrany alebo stupeň ochrany 4, čo je vlastne takéto číslovanie, ktoré sme taktiež vôbec netušili, ale myslím, že je to stupeň, alebo tie stupne ochrany, ktoré sú relevantné priamo v boji a teda spĺňajú tú balistickú ochranu, tak sú od levelu 3 úplne, že to je že najviac nevyhnutné. Áno, ale teda u nás na Slovensku, keď zaháňame vesty, tak je to, že minimálne 4 a vyššie. A to najvyššie je myslím, že 8 alebo 9. Čiže podarilo sa nám zohnať niekoľko kusov v tom leveli, že 8, ale to bolo, že naozaj, že pár kusov. A inak to už to bola skôr kompletná vesta, takú ste kúpili už kompletnú. Alebo vy ste si ju takzvane vytuningovali. Nie, to bola dodávka, že priamo o všetkých. Hotový kus. Áno. A my to teda neskladáme na Slovensku. V Čechách sú aj teda je množstvo dobrovoľníkov, 110 dobrovoľníkov, ktorí skladajú tie vesty do toho výsledného tvaru, lebo nemôžeme si dovoliť, že pošleme len jednotlivé kusy na Ukrajinu a oni teraz ešte v tom konflikte si budú skladať vesty. Oni potrebujú dostať čo najrýchlejšie tú ochranu. Čiže a v našom prípade ono je to, že najdôležitejšie ten nosič, čo je vôbec, ako poznáme aj z filmov, tak tá vesta, ako to vyzerá. Vlastne to, čo vidíme. Čierne, hej, to, čo áno, vidíme, to, čo vidíme. Buď čierne, zelené, rôzne farby. Áno. To vlastne je to. To je nosič. Vesta, tá vesta ako taká. Áno. A to sa vlastne volá, že nosič. A ten nosič má teda tie otvory, do ktorých sa vkladajú pláty. A tie pláty sú ten ochranný vlastne primárny nástroj, ktorý tá vesta obsahuje. A tie. Nepýtajte sa ma, že čo znamená ten level ochrany 4, že čo všetko je to úplne konkrétne, lebo vám to nepoviem. Na to je ten konzultant, ktorý svoju prácu robí výborne a my sme už potom v situácii, že sa to snažíme len logisticky čo najrýchlejšie dopraviť tam, takže kde je to nevyhnutné. Takže okrem týchto nosičov, tej samotnej plátenej, keď to tak laicky sa bavíme, samozrejme, lebo sme laikovia, tej plátenej vesty, tak ešte zháňate teda aj tieto pláty. Bežne si to poslucháč alebo divák môže predstaviť, že je to ako keby zvláštna zlúčenina, vyzerá ťažké to, ako keby to bolo hrubý kov a ten sa vloží do toho nosiča, do tej kapsy a sprednú a na prednú stranu aj na zadnú, na chrbtovú stranu. A ochraňuje vlastne tie ochraňuje najdôležitejšie orgány. Áno, srdce, plúca a tak ďalej. Takže toto vlastne je, vy to kompletizujete. A tieto, kde nakupujete tie pláty potom? Lebo špeciálne obchody väčšinou to takisto od jedného dodávateľa, ktorý nám teda našťastie sa to snažíme realizovať tak, aby sme kupovali ideálne, že rovnaký počet plátov aj nosičov, nie vždy sa to darí. Ako vravím, že ten materiál sa veľmi rýchlo vykupuje, čiže nám sa už stalo to, že vlastne kým sme my schválili u nás interne objednávku, že áno, ideme investovať aktuálne 50 000 napríklad, tak za tú hodinu možno rozhodovania, kedy sme sa k tomu len vyjadrili tí, ktorí sa k tomu mali vyjadriť, tak sa ten materiál vypredal. Čiže jasne, je to naozaj, že rýchle. Je to musíme rýchlo konať. Top. Áno, môžem teda to potvrdiť. Tiež sme sa zaujímali o tento materiál a naozaj je to ťažké. Je to ťažké zohnať, je to ťažké nielen prísť do obchodu a ísť ďalej, lebo naozaj tých obchodov je veľmi málo, tých dodávateľov.
Takže áno, vykupujete to, evidentne ste za tým dosť významne vy, že to máme, že to nie je, ale to je v poriadku. Vy, vaša momentálna tá misia, ak to nazvem, je práve fokusovaná na ten vojnový konflikt. Predsa len sa mi nedá, akým spôsobom participuje aj na tom samotná ambasáda ukrajinská. Poskytuje vám tie skladové priestory a ona už potom ďalej to, ten dodaný váš materiál už teda logisticky zabezpečí ďalej a potom vám aj dáva nejakú spätnú väzbu, kde to skončilo. Viete to odkontrolovať? Áno, aj teraz nám cez víkend posielali priamo fotografie ľudí, ktorí sú už v konflikte, ktorí vojakov teda, ktorí mali oblečené vlastne takmer všetko, čo sme im poslali. A poslali nám vlastne teda priamo fotografie ľudí, vojakov. A ono je to... Ja neviem, že sama vlastne neustále bojujem s tým, že čo robíme a akým spôsobom sa aktivizujeme a čo sa aktuálne deje vôbec vo svete, lebo ak som aj teda v úvode nášho rozhovoru povedala to, že tým tou našou úplne prácou je síce prinášanie smutných príbehov, ale s cieľom, aby sa neopakovali a teda aby nevznikol vojenský konflikt a snažíme sa vzdelávať detí, študentov, študentky a celkovo popularizovať, čo sa dokáže diať počas vojenského konfliktu a počas nedemokracie, neslobody a prečo je dôležité si uvážiť. A aktuálne sa zrazu ocitnete úplne, že tých, ktorí by vám tie príbehy o niekoľko rokov mohli sprostredkovať, tak tých vlastne ochraňujete a dávate im takýto ochranný materiál, ktorý má zachrániť pred vystreleným nábojom napríklad. Áno. Je to paradox. To je aj jedna z motivácií, prečo vôbec sme sa zapojili, že zachraňovať vôbec príbehy 21. storočia, alebo teda rozprávačov a rozprávačky týchto príbehov, lebo ak neprežijú, tak ich nebude mať kto rozprávať. A budem teraz osobný. Boli ste niekedy na vojnovom konflikte, na nejakom takomto vojnovom konflikte priamo osobná? Boli ste na takomto frontovom bojisku? Nie, nebola som. Možno bola som teda niekoľkokrát primárne pracovne kvôli dokumentovaniu príbehov 20. storočia v Izraeli, čo je krajina, ktorá je de facto neustále vo vojenskom konflikte, kde teda cítite aj tú prítomnosť vojakov, ozbrojených vojakov, kde akože tie stupne ochrany a bezpečnosti sú úplne neporovnateľné so Slovenskom napríklad, alebo s inými krajinami v Európskej únii. A to bol asi môj taký, že jediný priamejší stret s vojnou. A aj keď teda nebola som v Izraeli napríklad počas mája, kedy bol opäť konflikt vyostrený a kedy nebolo niekoľko týždňov, myslím, prímerie a ľudia teda neustále museli sa skrývať pred útokmi. Ale inak som teda nebola priamo súčasťou alebo osobne. Prečo sa pýtam, lebo vlastne momentálne ste priamo v spojení s ľuďmi, ktorí od vás žiadajú, očakávajú a prosia o takúto formu pomoci, lebo oni sú práve tam, kde ste ani ja, ani vy ste ešte nebola. Bola ste, predpokladám, svedkom nejaké dopravné nehody, kde boli tie tragické následky. To tiež vás nejakým spôsobom vyformováva a táto skúsenosť. A teraz nakupujete materiál takýto. Kam sa dostávate aj vy touto činnosťou, aj vy osobne, aj s vašimi kolegami, keď toto momentálne zabezpečilo? Nie sú to sunáre, nie pre deti je stráva dôležitá, ubytovanie. Nie je to práve táto humanitárna časť pomoci, ale toto je už taká, kde sa priamo kvázi dotýkate materiálu, ktorý bude na sebe nosiť už momentálne bojovník ukrajinskej armády. Možno 18-ročný chlapec, ktorý musel nastúpiť do vojny práve preto, lebo spĺňa tú vekovú kategóriu 18 až 60, ktorí nesmú vycestovať z Ukrajiny ako muži a musia zostávať a byť aktívny v tom vojenskom konflikte. Ja neviem, že celkovo s touto situáciou vyrovnávanie sa je pre nás ťažké a každý to asi rieši inak. Ja som práve napríklad včera videla náhodou na Facebooku fotografiu, ktorú zdieľala nejak známa, kde som videla fotografiu chlapcov, ktorí mali možno 17-18 rokov, ktorí
idú do priamo vojenského ozbrojeného konfliktu a mali na sebe skateboardové chrániče a takto idú do boja, alebo nemajú tú výstroj, tak vtedy som si povedala, že dobré, že to robíme a že nech to tam okamžite ide a nech to okamžite kúpime a nech sú čo najviac chránení. A to sú chlapci, ktorí možno vedia používať Instagram a teraz si prešli možno trojdňovým výcvikom, ktorý vôbec asi nesplňa tie atribúty normálneho výcviku vojenského. Myslím si, že aj forma, ako sa s touto situáciou vysporadujeme v Postbellum a teda v tom našom úzkom spolupracujúcom kruhu je to, že sa snažíme pomôcť. A keď je toto nie úplne že normálne a asi by som si to nikdy v živote nezvolila ako aktivitu, ktorej by som sa chcela venovať, tak je to asi jediná vec, ktorú aktuálne môžeme urobiť v rámci pomoci, okrem toho teda, že možno prispieť na ďalšie humanitárne zbierky, napríklad človeku v ohrození alebo možno ubytovať alebo pomôcť priamo ľuďom, ktorí utekajú za hranice s jedným kufrom. A máte, áno, dúfam, že vám sa to podarí. Dúfam, že budete naďalej vykupovať tieto vesty potrebné, aj tieto balistické ochrany. Dúfam, že nie, ochranu, že príde k mieru. Pokiaľ to bude, tak to bude potrebné a budete to predpokladám, že robiť. Ale dúfam, že sa vám vráti z tej vojnovej línii kopec ľudí, nosičov, príbehov, ktoré budete potom by sumarizovať a vo vašej neskovej organizácii, občianskom združení potom posúvať ďalším generáciám a deťom, ktoré momentálne tiež toto vnímajú veľmi, veľmi citlivo a sú doma na Slovensku a v bezpečí a pýtajú sa na tisíce otázok, na ktoré my ešte nevieme dobre odpovedať. Ďakujeme. No, dúfajme, že vás sa to čo skoro skončí. A ešte práve preto, aká to je dôležitá vec, tak ešte raz pripomeňte, ako vám ľudia môžu pomôcť, kde vás nájdu kontakt a čo môžu urobiť? Ideálne teda nám môžete pomôcť finančným príspevkom. Na webovej stránke pomozmeukrajine.sk nájdete vlastne všetky informácie aj konkrétne o tom, čo robíme a ako budú teda použité vaše finančné dary. A môžete nás teda sledovať, že snažíme sa celkom na našich sociálnych sieťach, na webe, snažíme sa celkom rýchlo reflektovať to, čo robíme a podávať teda správy. Sandra Polovková, ďakujem veľmi pekne, že ste prišla. Ďalší podcast bude samozrejme veľmi zaujímavý a znova bude súvisieť s vojnovým konfliktom na Ukrajine. Počuli ste momentálne, kam sa dokáže pomoc fokusovať a nie je to len pomoc, ktorá momentálne je taktiež veľmi potrebná s ubytovaním a vojnových utečencov, ale aj takéhoto charakteru. Takže pozerajte ďalšie podcasty televízie, JOJ 24 podcast je tu pre vás, počúvajte nás a dozviete sa veľmi zaujímavé informácie, ktoré sa týkajú naozaj prevažne momentálne vojnového konfliktu na Ukrajine.